kandidáta na prezidenta je veľmi dôležité, aby získaval podporu ľudí, ktorí niečo dosiahli, niečo znamenajú vo svojej práci, vo svojom regióne, vo svojom meste. Znamenajú niečo v kultúrnom živote, športovom živote a táto zostava nie je jednoducho náhodná. My sme privítali, že ste sa veľmi otvorene prihlásili k podpore a urobili sme taký nejaký možno malý výber a povedali by sme si, že toto je to, čo by bolo dobré urobiť. Čiže chcem vás poprosiť, ste vplyvní ľudia, keď sa bavíte s kýmkoľvek o prezidentských voľbách. Teraz tu nejde o to, že či bude prezident Robert Fico alebo Andrej Kiska podľa mena. Ide o to, že aký má byť prezident. Veď ja nie som dokonalý, ale pri najmenšom o mne viete, že ako by som sa správal v nejakých situáciách. Pri najmenšom viete, že neoslovím kráľa Mr. King. Pri najmenšom viete, že keď idem na rokovania, tak sa dôkladne pripravím. Minimálne budete vedieť aj moje obsahové pozície, že keď pôjdem na nejaké rokovania, tak neurobím salto mortále a urobím jednoducho rozhodnutie, ktoré je v príkrom rozpore s tým, čo som robil 22 rokov. Nemusíte súhlasiť so všetkým, ale viete, kto som, ako sa správam a čo by som robil. Veľmi často sa objavuje aj téma o akejsi koncentrácii moci. Nezabúdajme, že koncentrácia moci je vtedy, keď jedna strana, ako to bolo do roku 89, by všetko okupovala. Alebo, dobre, tento argument by som bral vtedy, kebyže máme predsedu parlamentu a predsedu vlády a máme ústavnú väčšinu v parlamente a si ešte zvolíme v parlamente svojho vlastného prezidenta. No ale my sme získali mandát na základe volieb a toto sú normálne demokratické voľby. Nemôže byť niekto vylúčený z týchto volieb len preto, lebo niekto rozpráva o koncentrácii moci. Čiže prosím vás teraz o podporu. Ponúkam sa ako človek, natoľko ma všetci poznáte, že kto som, čo som, ale rovnako potrebujem sa naobedovať s normálnymi ľuďmi. Potrebujem vás počuť, čo hovoríte, ako to vnímate a budem veľmi rád, ak aj vy budete mať príjemný pocit z tohto nášho stretnutia. Čiže ešte raz ďakujem, že ste prišli.